Takže čaute, tu je Johnny z kanála Johnny Play Games a vítam vás u novin a dneska tu budú Bedvorci s Haslovcom, ahoj. Ahoj. Haló. Počuješ ma? No, dobre. Čau. Toto bol pozdrav storočia, čau čau. Hej, no to teda bol. Si spravil peknú reklamu, no. No a dnes budeme hrať Bedvorci, keďže je to úplne ten content, ktorý môžem spraviť za 5 minút a nemusím sa s tým nejako srať, čiže hej, je to hlavne kvôli tomu, že chodím na internát a nemám čas strihať videá väčšinou, čiže hej. Idem na nejaký effort, okej? Okay? Takže som potreboval proste nejaký low effort content. Toho to môže urobiť aj montáž, ak to budú dobré killy a dobré pleje. Samozrejme. A aj video. Takže môže to byť... Aha, dobre, už sa stávajú k nám. Tak aj ja sa stávam. Si spadol? Hej, ja som u nich. Aha, tak idem aj ja. Hej, dobre, mňa sa byli. Samozrejme, ja som mal ubraté full damage-om. Od dvaja boli. Musím povedať nejakú výhovorku, aby som nesnil trapne. Ty kokos! Poď ešte jedno vypnúť, ja mám krumpáč aj všetky veci. No vypol som ich, ale tak akože teraz im to asi nerozbijem, no. Ale ja hej. O, tak ak by mňa nerozbijú. Dobre, kop, rýchlo, dávaj, poď. Odtiaľ. Ty koľko teraz som na ňo, ne? Okej. Okay. Nesmieme to ešte zakrytnúť, idem na nich. No ja som skapal, ale nevadí. Idem na nich. A mohol by si zničiť pár tých blokov, nemáme taký full damage. OK. Ty si za mnou? Hej. Hej. To myslel, že... Ja, že prečo vidím takú čiernotu? On sa stáva hore. Dobre, no. Nový! Bye, have a great time! Ešte stihol vyhodiť goldy, to treba replay. Ja zberiem Ironia. Toto, on sa stáva. Ale on sa stáva k nám a ja mám celkom dosť veľa Ironov, ja by som nechcel o nich prísť. Aha, tak ja vyhodím Irony a idem dole. Hej, ja ich zoberiem. Už je u nás skoro. Hej, ja jednu sekundu, dobre, som doma. Nemusel by nás vypnúť. No, vypol. No nevadí, my ich rozbijeme aj tak všetkých. Je dole. Nepotrebujeme posteľ. Ej, postele je pre srabov. Presne tak, postele nám určite netreba. Presne tak. Ne, keď ste taký pro ako my dvaja, tak môžete hrať aj bez postele celý čas. Tu máte taký hardcore, hardcore bad words. Nevieme, čo je postel. Hej, presne tak. To také niečo ako postel existuje. Len nech to hlavne nepreflexíme, dobre? Čo si? Vôbec neskapeme hneď na prvého človeka, čo k nám príde. Nie, nie, tak, také sa u nás nedeje. Také nikdy. Ty si u nich zbieraš tie veci? Hej, prečo okay. Nie? Mal by si urobiť takú vec, že keď hodíš Fireball, tak tam pridáš tú pesničku. Nejdem ju spievať, aby si nerostal copyright. No veď, preto presne ju tam ani nepridám. Aha, škoda. To by som potom dostal riadne od YouTube takú facku, že chod do faka. Koľko máš goldov, nemáš niečo požičať? Vzduch ti môžem požičať. Nice, tak vzduch je fajn. Ideme vypnúť tých vedľa. Vzduch nešli dole, potrebujeme. Hej, no to teda. To bolo také vtipné, počúvaj. No to comedy king. Dobre, potrebujem 25 ironu, aby som kúpil tú base tower buildera. Čiek to volá. Jasne, si 3 teraz sa budeš zavislý na tej towerke. Hej. Ale dá sa s tým riadne troliť. Hlavne keď sa táto takovo to zabuguje do bloku. No. Uf. Poď učakaj, keby som to pre teba postavil. Počkaj, im tu spravím také, že hop, hop. Nie, to ja tu postavím taverku, keď tu pojdem. Dobre. By tu mohli byť, jasné, ešte jeden gold mi chýba akurát, super, fakt, bomba. No dobre, mám Ironový meč, super. Jedného som zhodil. No pekne, počkaj, si idem kúpiť tie towerky. Hello. Hello, ja som hore na towerke. Ne. Koď kúpiť TNTčko. Dobre.
Ešte sa chceš vyskúšať stavať hore ku mne? Ešte niekto to chce vyskúšať? Mám aj krumpáč, aj všetko. Nový! Aj fireboly by si takové mohol kúpiť, no. Ja už som tu, pri tebe. Aha, okej. Môžem to položiť? Hej, polož. Čau. Čau. Ty kokos, ono to hitlo aj mňa! Dáno, pomoc! My ich rozbijeme aj tak všetkých. Nepotrebujeme posteľ. Ej, posteľ je pre srabov. Musíš na mňa, musíš ma spektátovať. Idem. Božka, teraz tam máme nejakú akšu hudbu. Ja som videl teraz tú najnovšiu taktiku, že pomocou šipov sa boostuje vo vzduchu. A to ako? Jaj! Že ich strelíš nad seba a tak? Pred seba ich strelíš, ale ty ak padáš rýchlejšie ako šip a tým pádom ťa ten šip boostne. Hej. Okej. Počkaj, poď sem rýchlo. Mali by sme double goldy. No, škoda no. Takže máme tu druhú hru. Tá minula nám trošku nevyšla, že Dano? No a... Ale teraz to už ideme rozbiť, ako sme hovorili, my posteľ nepotrebujeme, akože to posteli sú pre sráčov. Akože... Pink už sú skoro u nás, len tak pravím, akože. Hej. Tak už o chvíľu nebudú ani na svete. Dobre, sme asi dole. Prečo? Dobre, tak nie sme. Čo by sme boli, Dano? No stress. Prosti, full damage'om. Full damage'om. Mal asi TNT-čko. Ide k nám, asi. Nech príde. Dostane šupu. Okej, okay, zabil som jedného, ale aj od mňa. Choď, guard the island, warrior. No, zabili ma. Musíme ísť obi dvaja. Hej, ja viem. Čak, pôjdeme, neboj. Lebo jeden má tie bodky za irony. To si aj ja si kúpim. Ja mám. Potreb. Ja nemám. Dobre, ideme. Ideme, poď, šup. On to obstáva ďalšou vrstvou, to nie je... Ešte najhoršie je, že keď točíš, alebo tak proste. Tak k tomu TNT-čku nejdem ani za nič. Jaké kombo dostal? Za teba upozor. Nej, nevadí. Ale ten dostal kombo. Mal lepšie veci, už nemá ten meč, čo mal za goldy. Idem znova. Potrebujem support. Idem, ale ja nemám bloky. Pozor! Ja mám bloky. Wow, ja som klikol s tým, s kompasom som ho zabil. Ale my sme sa... Nie. Aha, okej. Okay. Tam bol... Boha, oni sú dvaja vlastne. Páne Bože, nevadí. Dobre, spadol do pasti. Spadol do pasti. Dobre, idem kopať. Rýchlo zabij ho, ja mám strašne málo. Niečo som im postiel. Nice. Dobre. Ale zomrel teraz som, nevadí. Oni teraz pôjdu teraz na nás, pôjdu rašavať rýchlo. Ale aj zelení na nich idú. Dobre, idem kamikadze, ja ani nekúpujem lepší meč. Proste idem. Padol do pásce. Jedného okay. Som mám dole. Až toho druhého treba vypnúť.
Easy, obidvoch som vypol, easy. Dobre. Takže jeden tým by to bol. Ja by som išiel postavať cestu k diam, aby sme mali lepšiu forčku. OK, green je dole. Nice. OK, eliminoval som green, nice. Už máme 3 spawnery. Nice, tak ber všetko, čo môžeš. To čo bol za výbuch? Hodili k nám toto. Stávajú sa k nám, stávajú sa k nám. Idem. Ja mám také dia, kúpim nám Sharpened Swords a Heal Pool nám kúpim. Dobre. Ja idem si kúpiť Fireball. Stáva sa hore. Ja mám jednu Fireballku. Hoď rýchlo, hoď, prosím. Fireball. On to prežil. Dobre, máme posteľ takmer zničenú, takže by to trebalo obstávať. Dobre, obstávané. Tu máš bloky v tejto normálnej česte. OK. Ale znova idú na nás, ja tam postávam cestu. Dobre. On má lúk. Aha. Pozor, má lúk. Hej, všimol si. Dobre, ja idem asi po tie dia. Dovidenia. Podrž to chvíľu, ja musím ísť po tie dia znova. Nech máme na protection. Protection potrebujeme. Hej, ja viem. Už po mne fireboly strieľajú. Hej, vidím. Sa snaží na posteľ. Tá skoro trafil mňa. No stáva znova hore. Potrebujem rýchlo, 40 aeronov. Ja už mám aj fireball. Dobre, tak rýchlo zhoď, rýchlo, kým je pustí pien. Fireball. Hore. Goodbye. Oh, trebalo by si ich fakt vypnúť, no. Vôbec som to nevidel, vôbec som nebol nič za tebou. Nie, v pohode. Vôbec to ešte nebude nejaký klip vo videu. Vôbec to teraz nedám slow motion, ako si spadol. Hej. Hello. Vôbec to teraz znova nebudem slow motion. Bože, počkaj, zatvoj. Ostaň iba na ostrove a protektuj nás. Ja ti hádžem dve fireboly a idem po dia ďalšie. Nech máme na upgrade. Ide okay. Tu, je tu typek, stáva sa už hore. Potrebujem tie fireboly, aby si po ňom vypálil. Krásne. Okay, ja počkám, kým je veľmi vysoko. Choď rýchlo kupovať. Okamžite, dokedy nie je hore. Kupujem. Aha, on skočil dole. Krása. Okay. Perfektne. Dobre, potrebujem rýchlo bloky. Tu máš irony v tej čestke, ja idem po dia. Dobre, ďalšie dia. On znova pálí s tým lukom. Kámo, on nič iné nevie. My sme už iba dvaja. To už iba aha. My sme? Hej. Aha, okej. Okay. Potrebujeme kúp nám najlepšie meče, ale to budeme mať čestke. On sám svojho odpaluje. Počkaj, budeme mať teraz toto a... toto. Že prestať páliť s tým prostým lukom. Dano, poď sem, tu máš darček. No, poď. Jo, po jednom bloku budem robiť cestu. Po jednom bloku. On si znovu kúpil luk, no tak. Je, ty si kúp. Mám. Oh, nie. Oh, shit. To je, už ťa trafil. To je taký strašný provokátor. Takže ja mu tam nadrbem o chvíľu fireballu, neboj sa. Rovno do ksichtu. Ja tu robím štvorblokovú cestu. Nemám bloky, potrebujem support. On my way. Po jednom ti budem hádzať. Potrebujem support. Aha, idem. Počkaj, kde tu je cesta dobre, do ryti? Dobre, nemajú, sú dole. Dobre, ja idem kopať, ty ich one. Dobre, rýchlo. Majú dole posteľ. Majú dole posteľ. Final kill, okej. Okay. Ešte jeden. Ešte jeden. Kde je? Zabil ma. To už rýchlo, by som mal vypnúť. Ej! Yes, to bola dobrá hra. To bola super hra. No, tak content máš. No, mám content na týždeň. Teraz sa zo spodu sa pozerať na tie cesty, ak sú porobené pomedzi tie ostrovy, to je cool. Easy, okay. No.
Easy. Takže díky, že ste sa pozerali na dnešné video z Bed Wars. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak by ste mali záujem o viac takýchto videí, tak určite nezabudnite zanechať like, odber a zvonček, aby ste neprišli o ďalšie videá. Takže hej, díky, že ste pozreli a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute. Čau.